Paráda. Ten dážď si nedá pokoja. Svieti slnko a prší, že? Chyťte toho vagabunda, dajte mu. Pozrite sa, zásah proti narušiteľovi poriadku verejného nemá šancu. A takto ho odvlečú do losu. To robiť, všetci idú na nich, aha. No a teraz budeme sledovať zásah proti vagabundom na fotbalovom štadióne, ktorí idú narušiť chránený priestor, ktorý chráni Polícia Slovenskej republiky. Dymovnice, bubny, vlajky, vyskok, piskok, skúste aj vy zatlieskať, zabubnovať na tie tribúny, trošku ich vyskúšajme tieto policajtky. Paráda! To je ono, do nich. Ale šetrne, lebo tých potrebujeme aj na zajtra, prosím vás. Oj. Pikačo? Zás? A teraz je to skutočne ukážka takej policajnej práce, pretože vidíte, že prší, tých koní sa potí. Nie je to jednoduché sedieť na koni, riadiť toho konia, sledovať okolie. A teraz je to prepadnutie policajné, teraz si prídu na svoje, títo naši. Konečne zlikvidujú policajné vozidlo. Dlho sa neradovali, ani doktor Tábiš, ani František Rindov. Dajte mu tam, z toho rovuje. Tam mám ale ešte na vás. Paráda. A teraz vytvoria eskortu policajnému vozidlu a je po vagabundoch. Pozrite. Pamätáš mi, jak sa obýval na vracanie? Už mi není. Konečne nám ten tak zahasil ten oheň, o to menej roboty, tiež sa tomu radujeme, aj technický personál, že nemusí hasiť. Strieľať. Na toto som čakal. Streľba zo zbrane, pozrite sa, absolútne nič. No konia ani nehne, aha. Teraz si zapchajte už, teraz to príde 58. Wow.
Paráda. Dobre, dobre. Naposledy sa tu strieľalo v 45. Ďakujeme pekne. Vážení priatelia, to bola ukážka policajného zboru, odboru kinológie a hypológie Paráda. Ďakujeme podporučíkovi Lenke Vajsovej, podporučíkovi Monike Vikovej, praporčíkovi Petrovi Vavrekovi a nadstrážmajsterke Karin Kongikovej. Ďakujeme pekne.